Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa Menstacku. V tomto videu si ukážeme prácu s API rozhraním stránky Pixabay. Na stránke Pixabay sú dostupné vysokokvalitné obrázky zdarma. Je ich tu viacej než milión. Ja používam v poslednej dobe obrázky iba z tejto stránky, aj tú úvodnú obrazovku, ktorú používam pre Menstack, som našiel tu. Aby sme mohli využívať API Pixabay v našej aplikácii, musíme sa zaregistrovať. Pretože jedine tak získame API kľúč. Vytvorím si 10-minútový e-mail. Kopírujem ho. Meno si dám Menbay. Heslo zaregistrujte sa. Musíme teraz odpovedať na potvrdzovací e-mail. Profil nás nezaujíma, len tu keď si pozrieme často kladené otázky, tak tu nájdeme odpoveď na otázku. Má Pixabay rozhrania API? Áno, máme API. Klikneme na to a tu máme ten náš API kľúč, ktorý budeme potrebovať, ak chceme s týmto rozhraním pracovať. No a čo nám toto rozhranie umožňuje? Vyhľadávať obrázky na stránke. Napríklad, keby sme chceli vyhľadať žlté kvety, tak klikneme na tento odkaz a odpäť dostaneme v takomto formáte. Budem vyhľadávať čarodejnicu. Enter. A dostaneme ten výsledok v takomto formáte, pretože som dal preč ten parameter, ktorý to zobrazoval troška krajšie. Nainštalujeme si preto JSON formáter, ktorý nám umožňuje zobrazovať takéto súbory v krajšom formáte. Obnovíme stránku. Takto vyzerá surová verzia. A takto tá verzia parsovaná. Môžeme používať tieto šipky a prechádzať štruktúrou tej stránky. Môžeme zhustiť to zobrazovanie stránky. Keby sme si chceli nejaký obrázok zobraziť, tak klikneme pravým tlačítkom a vyberieme si možnosť otvoriť URL. A máme našu čarodejnicu. Teraz ako to dostať tieto dáta do našej aplikácie. Prejdeme na stránku npmjs.com a skúsime nájsť nejaký balíček pre Pixabay. Máme tu Pixabay API. Tu máme spôsob, ako sa inštaluje, príklady a môžeme si to vyskúšať priamo v prihľadači kliknutím na tento link. Node.js zatiaľ nepodporuje import, takže nemôžeme písať tento riadok. Musíme najskôr pomocou require získať celý objekt Pixabay API. A potom na tento objekt môžeme použiť tú metódu na vyhľadávanie obrázkov. Spustím to takto, aby sme videli, čo nám to prinesie. Je tu celkom pekné rozhranie užívateľské. Vidíme, že sme dostali späť objekt, ktorý má 3 metódy. Možno, že ich aj viacej. 3.
To už je len prototype a nejaká vlastnosť. Náš bude zatiaľ zaujímať táto metóda vyhľadávaj obrázky. A ideme ju teda použiť, keď vieme, že existuje. Takže na tom objekte Pixabay API zavoláme tú metódu vyhľadaj obrázky. No a táto metóda potrebuje argumenty. Prvým argumentom je autentifikačný kľúč. Ten máme tu na zeleno pekne zvýraznený. Tak ho skopírujeme. Môžeme si vytvoriť aj premennú kľúč. Bude to reťazec, do ktorého vložíme ten náš kľúč. Teraz ho použijeme tu. Potom druhým argumentom je ďalší reťazec. To, čo chceme vyhľadávať. Chceme vyhľadávať čarodejnicu. A keď dostaneme odpoveď, odpoveď dostaneme v tvare prísľubu. Takže nedostaneme odpoveď hneď, chvíľu to bude trvať. Preto musíme používať asynchronné programovanie. A keď príde odpoveď, tak použijeme metódu then. A v zátvorke napíšeme funkciu, ktorá nám tú odpoveď spracuje. Odpoveď si môžeme uložiť napríklad do premennej odpoveď. Bude to tá šípková funkcia. A z toho odpovede urobíme to, že ju vytlačíme do konzoly. Ešte jedna zátvorka. A spustíme to. Vidíme, že nám prišla odpoveď v tvare sľubu. Pozrieme si ten objekt. Vidíme, že je to pekne graficky znázornené. Keď sme dostali odpoveď tu, tak sme si pozreli štvrtý obrázok. Pozrieme si, či aj tu bude rovnaká odpoveď pri štvrtom obrázku. Takže štvrtý obrázok, to je obrázok s indexom 3. Zaujíma nás tento náhľad. A je to tak. Takže takto sa pracuje s tým API. Teraz to skúsme v našej stránke, v našej aplikácii. Prejdeme na tú hlavnú stránku, prejdeme do app.jsx. Importujeme tú metódu vyhľadávaj obrázky z Pixabay API. Samozrejme najskôr musíme si Pixabay API nainštalovať. Uložíme to aj medzi závislosti. Je to hotové. Teraz si pripravíme konštantu, do ktorej si uložíme ten kľúč. Máme ho tu. Skopírujeme ho. Teraz môžeme zavolať tú funkciu hľadaj obrázky. Pridáme tam tie argumenty. Prvým argumentom je kľúč v tvare reťazca. Máme ho uložený v premennej kľúč. Druhým argumentom je reťazec, to čo ideme vyhľadávať. Ideme vyhľadávať
čarodejnicu. Mohli by sme použiť aj slovenské vyhľadávanie, ale to nájde menej obrázkov. A teraz použijeme metódu then. Keď nám príde odpoveď, tak tú odpoveď si vytlačíme do konzoly. Uložíme npm start. Zobrazíme si konzolu. Máme tu objekt. Prišlo nám 20 odpovedí. Pozrieme si tú tretiu odpoveď. Máme tu adresu. Zväčším si to okno konzoly. Označím si túto adresu a otvorím URL. A skutočne už po tretíkrát sme dostali túto nádhernú čarodejnicu. Končím túto lekciu. Úvod do práce z API stránky Pixabay. Thank you.